Dobrý deň, vítam vás v tomto rodinnom domčeku, kde by som vám rada predstavila túto obývaciu izbu, jedálenskú časť a kuchyňu. Býva tu jedna štvorčlenná rodina, ktorá si tento dom, respektíve jeho interiér, zariaďovala a prispôsobovala sama a tým pádom viac menej vyhovuje ich požiadavkám. Fíha, vyzerá to tu skutočne útulne na to, že je to taký veľkorysý priestor. Tipujem, že za to môžu aj tie zemité farby stien a celého zariadenia. Dokonca aj tie veľké otvory pôsobia zaujímavo. Čo poviete? To síce domáci vopred konzultovali s statikom, keďže sa jedná o nosný múr, ale nakoniec sa podarilo zakomponovať ako praktické okienko, tak aj prechodový otvor bez dverí. V tomto priestore je dobré si všimnúť, ako je obývacia časť, jedálenská časť a kuchyňa zjednotená rustikálnym štýlom. Dobrá rada pre divákov, tento štýl je dobré dodržiavať, respektíve zachovať v miestnostiach, ktoré sú vizuálne prepojené. Ak chceme tieto miestnosti odlíšiť, môžeme to spraviť pomocou nejakej farebnosti alebo nejakými doplnkami. Aha, takže moje tušenie bolo zdá sa správne. Vedeli by ste si tieto miestnosti predstaviť s bielými stenami? Ja veru nie. Aha, porcelán, klasický luster a kryštál vo vitríne. Tak to má v prípade rustikálneho nábytku byť. Aj doplnky musia perfektne ladiť. Čo sa týka mobiliáru v miestnostiach, ako je napríklad obývacia izba, je dobré si zvážiť, aký typ, respektíve veľkosť a rozmiestnenie nábytku si zvolíme. V tomto priestore je dominantná jedna krásna rustikálna sedačka, ktorá vhodne doplňa tento priestor, ale zároveň nám zakrýva aj jednu rustikálnu skriňovú zostavu, znemožňuje nám k nej prístup a preto by bolo vhodné nájsť pre túto skriňovú zostavu inú stenu, samostatnú stenu, kde by krásne vynikla. Nachádzame sa v kuchyni a jedálenskej časti spomínaného priestoru. Tuto sa nachádza krb, ktorý si nemôžeme nevšimnúť. Je to dominantou tohoto priestoru a je veľmi netypicky orientovaný do jedálenskej časti. Ak by sa majitelia rozhodli napríklad teraz využiť tú možnosť orientovať krb do obývacej časti, môžu využiť obojstrannú krbovú vložku. Takéto podávacie okienko nemusí mať iba estetickú, ale môže mať aj praktickú funkciu. Môže slúžiť napríklad na komunikáciu medzi jedálenskou časťou a obývacou časťou. Môže slúžiť ako barový pult, taktiež aj na konzumáciu drobného občerstvenia pri pozeraní obľúbených programov. Umiestnenie tohto sporáku možno nie je až také vhodné, keďže sa nachádza pri krbe. Možno by bolo lepšie ho situovať približne niekde v tejto časti, čo sa týka aj zásad kuchynského navrhovania, kde by mal byť sled umiestnenie chladničky, potom je to odkladací priestor, dres, nejaký prípravný priestor a následne sporák. Zaujímavá dlažba. No ale tá chladnička... Ja by som ju umiestnil radšej do nejakej skriňovej zostavy, aby zbytočne nerušila celkový dojem. Keď navrhujeme novú kuchynskú linku, je dobré zvážiť si výšku horných kuchynských skriniek, aby sa nám nestalo napríklad to, čo sa stalo tu, že najprv sa vytvoril obklad nad kuchynskou linkou a následne sa montovali horné kuchynské skrinky a tým pádom sú teraz v takej výške, že pre nižších obyvateľov domu môžu byť nedostupné.